Dobrý deň, občania Veľkého Slavkova. Dnes sa vyjadríme ku kandidátovi na starostu obce Ladislavovi Joskovi. Pán Josko sa dlhodobo vyjadruje na internete k starostovi a jeho rodine. Jeho príspevky sú útočné, nenávisné a ponižujúce, dokonca aj s prianím smrti terajšiemu starostovi. Poukazujeme na to, že svoje príspevky zverejňuje na sociálnych sieťach a vôbec sa nepokúšal riešiť svoje osobné spory priamo. Vo videu si poukážeme na kompetentnosť Ladislava Joska kandidáta na starostu. Ochotu Ladislava Joska riešiť veci priamo a postaviť sa za svoje slová. Morálnosť jeho osoby a ukážeme si jeho zložku z vojenskej kontarozvietky. V prvom rade chceme poukázať na to, či je Ladislav Josko vôbec kompetentný vykonávať funkciu starostu obce. Starosta musí chápať svoje postavenie a rovnako postavenie obecného zastupiteľstva vyplývajúce zo zákona. Ladislav Josko už vyše troch rokov stále tvrdí, že najvyšším orgánom v obci je obecné zastupiteľstvo. Na sociálnych sieťach to napísal desiatky raz. Dokonca v roku 2019 uviedol, že občania si majú prečítať zákon, kde sa následne tvári, že to, čo si tam dopísal sám, je aj v zákone. K tomuto uvádzame, že obecné orgány, teda starosta aj obecné zastupiteľstvo, sú v rovnocennom postavení, kde to vyplýva priamo zo zákona o obecnom zriadení, ako aj ústavy Slovenskej republiky. Aj vo výklade zákona o obecnom zriadení je uvedené, že sa jedná o rovnocenné orgány, ktoré nie sú navzájom podriadené. Dokonca aj v poslednom proteste prokurátora, ktorý na obec prišiel pre nezákonný limit 300 eur od poslancov, sa uvádza, orgány obce a to starosta a obecné zastupiteľstvo nie sú medzi sebou vo vzťahu nadriadenosti a podriadenosti, tieto orgány sú navzájom rovnocenné. Takže ako vidíte, kandidát na starostu obce Ladislav Josko Roky opakuje tento nezmysel a bez akéhokoľvek podloženia svojho názoru nesúhlasí so zákonodarcami, ktorí prijímali ústavu a zákon o obecnom zriadení, správnikmi špecializujúcimi sa na obecné právo ako aj s okresnou prokuratúrou. Pán Josko si to jednoducho nedá vysvetliť pre svoju tvrdohlavú povahu. Pochopíme to lepšie z jeho vyjadrenia k žalobe na ochranu osobnosti, priznám sa, že ani som nevedel, že existuje nejaký zákon o obecnom zriadení, pretože pri práci pre obec sme sa vždy snažili ťahať za jeden povraz. A tak som si preštudoval zákon o obecnom zriadení a zistil som, že najvyšším orgánom v obci je obecné zastupiteľstvo, hoci to v zákone nie je uvedené. Jednoducho pán Josko si prečítal zákon, pochopil ho tak, ako pochopil a už ho nikto nedokáže presvedčiť do opaku. Nevieme, či táto jeho tvrdohlavosť vychádza z toho, že bol vojakom z povolania. Veríme, že rozkazy dokázal plniť znamenite, ale v reálnom živote má pán Josko evidentný problém počúvať argumenty druhých a to bez ohľadu na to, čím sú podložené. Pri tomto poukazujeme aj na absolútny paradox vyplývajúci z jeho vyjadrenia k žalobe. Na jednom mieste uvádza, viem, čo je to práca starostu, pretože môj otec vykonával túto funkciu od roku 1900 a o niekoľko riadkov neskôr, priznám sa, že ani som nevedel, že existuje nejaký zákon o obecnom zriadení. Zákon o obecnom zriadení je platný od septembra 1990. Na tomto zákone je postavená celá samozpráva a bez neho sa v komunálnej politike nepohnete. Otec Ladislava Joska sa stal starostom, keď už bol tento zákon v platnosti. Ak tvrdí, že donedávna o tomto zákone ani nevedel, ako môže tvrdiť, že vie, čo je to práca starostu. Samozrejme, že táto práca má viacero rovín, ale tá postavená na tomto zákone, ktorý vymedzuje starostové kompetencie, je tá najpodstatnejšia, ktorá sa automaticky prejavuje do všetkých ostatných rovín. Ak tvrdí, že vie, čo je to práca starostu bez poznania tohto zákona, tak buď nevie, čo tvrdí, alebo sa jeho otec neriadil týmto zákonom. Z tohto vyplýva mnoho vecí o Ladislavovi Joskovi. Spomente si, koľkokrát tvrdil, že starosta klame a porušuje zákon o obecnom zriadení, no možno ste si všimli, že takmer nikdy neuvádza, v čom ho má starosta porušovať a klamať. Keď už aj niečo uvedie, tak je z jeho vyjadrení zrejmé, že sa veci nerozumie. Dnes pán Josko tvrdí, že sa rozhodol kandidovať, lebo sa nemohol pozerať na to, čo robí tento starosta. My si však myslíme, že je tomu inak. Na druhý deň po voľbách, keď ľudia v kostole blahoželali novému starostovi, pán Josko prešiel okolo neho oblúkom a vyhlásil, že keby vedel, ako to dopadne, že by išiel kandidovať on a bol by starosta. Po pol roku vo funkcii nového starostu už na obecnom úrade kričal, že ide zbierať podpisy na referendum a v auguste 2019 už písal, nech ma v dedine obchádza nadaleko. Zákonnou cestou je jeho odvolanie v rámci referenda. Ak v Slavkove nebude nikto iný, tak tú funkciu budem vykonávať bez nároku na mzdu. Vidíte, ako sa núkal, že on bude vykonávať funkciu starostu. Jednoducho pán Josko si ide 4 roky za tým, aby sa stal starostom. Len si spomente, Ladislav Josko bol ten, kto prvý začal v obci robiť rozbroje po voľbách pred 4 rokmi. On prvý začal vypisovať na internete nenávistné a ovárajúce príspevky. Potom bol predseda petičného výboru na odvolanie starostu. Neskôr verejne zautočil na starostovú manželku a teraz je z neho kandidát, ktorý sa chce špinavou cestou dostať k svojmu cieľu. Pozrime sa teraz na to, aký je Josko hrdina a ako sa vie postaviť za svoje slová. V auguste 2019 sa vyjadril. Ja si s takou špinou však ruky špiniť nebudem, ale taký psychopat nemá na obecnom úrade čo hľadať. Ale vo vyjadrení k žalobe sa k týmto svojim slovám postavil nasledovne. Žalovaný si dovoluje poznamenať, že z predmetného hodnotiaceho úsudku predovšetkým žiadnym spôsobom nevyplýva na koho konkrétne sa vzťahuje, keďže každému je zrejmé, že na obecnom úrade nepracuje sám žalobca vo funkcii starostu, ale celý rad ďalších zamestnancov úradu. Takýto hrdina je Ladislav Josko, človek, ktorý ani nie je schopný sa postaviť za vlastné slová. Koho mal teda na mysli? Pán Josko, takto si vážite svoje slovo a meno. Takmer dva a pol roka sa konali schôdze zastupiteľstva prezenčnou formou, koľkokrát ste videli Ladislava Joska, že by pišiel a priamo riešil veci, ktoré sa mu nepáčia a vyjadroval sa k problémom. Nie, Pán Josko je hrdina iba cez internet, priamej argumentácii je nulový. Keď už Vladislav Josko nevedel, akým spôsobom zvýšiť svoje šance na starostu, tak verejne zautočil na starostovú manželku a to v čase, keď tam nebol nikto z jej rodiny. Uvedomte si, že toto sa môže stať hocikomu z vás. Nebudete sa páčiť Joskovi, ale namiesto toho, aby veci riešil priamo, začne najskôr vypisovať útoky na internete a keď vás nevyprovokuje, tak začne útočiť na vašich blízkych, dokonca na ženy. Nedávno ste dostali do schránok vydanie pamfetu Informátor, ktorom sa úboho útočí na starostu, ktorý je vždy oslovený s komolením mena. V tomto pamflete bol aj rozhovor s 67-ročným kandidátom na starostu Ladislavom Joskom, ktorý čestný človek by sa chcel prezentovať takýmto pamfletom, ktorý uráža druhého a skrýva sa za anonymitu. Teraz občanom sľubuje, že keď bude starosta, budú vžiť v obci ako jedna rodina, kde bude na obecných akciách variť starosta Josko Kotlíkový guláš. No asi každému je jasné, že práve týmto Josko kotí svoje hlasy pred voľbami. No vyjadrí sa pán Josko k otázke, či považuje takéto konanie 67-ročného človeka za hodné kandidáta na starostu. Pozrime sa na niekoľko vyjadrení Ladislava Joska na starostu a jeho rodinu. Raz bude preklínať ten deň, kedy šiel kandidovať za starostu, ale aj to je Božia vôľa, aby pochopil, že má ľuďom slúžiť a pomáhať. Pán Josko, ako viete, čo je Božia vôľa a ako môžete písať, že Božou voľou je to, aby niekto preklínal? Bolo by na čase, aby si ho pán Boh povolal a ak nie, tak mu aspoň vysvetlil, že sa narodil preto, aby robil ľuďom dobro a nie zlo. Nejaký od kundes to ihrisko aj šatňu zamkne, čo pri jej vybudovaní ešte ani nevedel, že bude splodený a že niekedy bude žiť vo veľkom slavkove. V našej obci je chudák, ktorý riadi obec a ako invalidný dôchodca sa priživuje na štáte a celá jeho rodina sa priživuje na rozpočte obce. Pri tomto výroku sa krátko pozastavíme. Vyjadrenia o priživovaní na štáte pre zdravotné problémy ukazujú vyspelosť 67-ročného Ladislava Joska. Hneď na to zachádza ešte ďalej, keď tvrdí, že sa na obci priživuje celá starostová rodina. Uvádzame, že syn starostu nikdy nepracoval na úrade, i keď to siedmi poslanci šírili vo svojom pamflete informátor a nikdy nedostal žiadnu odmenu za to, že zaznamenával obecné Rovnako poukazujeme na to, že starosta má už dlho schválený minimálny plat pre starostu a rovnako poukazujeme na to, že inžinierka Puciová bola zamestnaná na úrade preto, lebo v dnešnej dobe je ťažké nájsť ekonóma, ktorý bude robiť túto prácu za tabuľkový plat úradníka, keďže súkromný sektor na tejto pozícii ponúka oveľa vyššiu mzdu. Úplná absurdnosť je to, že Ladislav Josko sa vôbec vyjadruje v tejto veci. Pán Josko, už ste zabudli, že keď bol váš otec starosta, tak si vaša rodina osvedčila 70 tisíc metrov štvorcových pozemkov. Máte heslo Vrátim Slavkov Slavkovčanom. Nech sa páči, zmente ho na Vrátim pozemky Slavkovčanom. Môžete rovno začať, aby mladí ľudia mali kde stavať. Ja osobne si myslím, že v obci nemám nepriateľa okrem starostu. Niektoré veci sa nedajú odpustiť a vermi, že spúcim si ani ruku nepodám. Toto sú výroky kandidáta na starostu Ladislava Joska, samozrejme, že cez internet. Pán Josko sa tvári, aký je on futbalista, no pozrite sa, kde dostal Slavkovský futbal. A to o sebe tvrdí, že sa vo futbale vyzná. Nedávno v štebe prehrali 15, tričov v histórii Slavkovského futbalu medzi mužmi nemá obdobu. Po 11 kolách sú beznádejne poslední, bez bodu a zo skóre 17 72. Tu doviedol Slavkovský futbal, kam by doviedol ako starosta obec. Ladislav Josko hovorí o rodinkárstve na obecnom úrade, no uvedomte si, o čo sa sám snaží. Pred rokom si poslanci na čele s jeho synom na silu zvolili za hlavného kontrolóra bratranca a poslanca Joska, kde nepočúvali žiadne pripomienky starostu, že to robia nezákonne a jeho syn Martin Josko arrogantne potvrdil, že aj keby zastupiteľstvo schválilo uznesenie, že zem je plochá, tak sa tým budú riadiť, pokiaľ to nezruší súd. Neskôr prokuratúra dala za pravdu starostovi, kde sa ukázalo, že celá voľba kontrolóra bola nezákonná. A teraz ide kandidovať Ladislav Josko za starostu, jeho syn Martin za poslanca, ktorý by mohol byť aj zástupcom starostu, a keď sa bude voliť nový kontrolór, tak sa zase prihlási Joskou synovec. Toto nám reálne hrozí. Kandidatúru Ladislava Joska podporujú investori, lebo vedia, že mu stačí dať loptu a oni si budú môcť riešiť svoje veci tak ako chcú. Rovnako sa tu chceme vyjadriť k výrokom starostu o Ladislavovi Joskovi týkajúcich sa vojenskej kontrarozviedky a predložiť občanom, na základe čoho sa v roku 2019 vyjadril. Josko odtedy tvrdí, že o ňom klamal, starosta si však stojí za svojimi tvrdeniami. Aby ste si mohli urobiť vlastný názor, predkladáme vám zložku Ladislava Joska z VKR a porovnáme to s niekoľkými skutočnosťami. Josko sa v roku 2020 vyjadril. Kto má záujem, môže si pozrieť celý môj spis a znova v marci 2022. Každý, kto bude chcieť z obyvateľov Veľkého Slavkova si ten spis môže odo mňa požičať a zistiť, aký som bol udavač. Teda sám ponúka, že komukoľvek sprístupní svoj spis, preto istotne nebude mať problém, keď ho tu zverejníme. Rovnako z toho vyplýva, že Ladislav Josko nespochybňuje dané záznamy zo svojho spisu, kde sme ani nezaznamenali nejaké jeho vyjadrenie, ktorom by tvrdil, že záznamy v spise sú nepravdivé. V prvom rade uvádzame, že nás tento krok neteší, ale sme k nemu donútení po obvineniach pána Joska sklamania. Ako bolo uvedené v novembri 2019, od dnešnej revolúcie ubehli vyše 30 ročia, čo je veľa času na to, aby sa niekto zmenil a vážime si všetkých, ktorí po novembri 89 využili novú príležitosť na lepší a čestný život, i keď sa do istej miery podielali na nemorálnych veciach pred dnešnou revolúciou. V roku 2019 starosta uviedol, že meno Ladislava Joska sa nachádza na zoznamoch EŠTB, čo je ľahko overiteľná skutočnosť. Archív bezpečnostných složek Českej republiky ho eviduje pod krycími menami Kosoj a Antikor s registračným číslom 80271 a to minimálne v šiestich evidenčných knihách. Pána Joska si v roku 1979 vytipovali ako možného spolupracovníka VKR, kde ho následne začali preverovať s cieľom získať ho za agenta. Pri preverovaní pána Joska bolo pre VKR podstatné, že je člen KSČ, že je jedináčik a že nemá styky s kapitalistickým zahraničím. Z nasledujúcich záznamov sa dozviete, aké hlúposti mal donášať Ladislav Josko na druhých. Prvý styk dôstojníka VKR s Joskom za účelom získania pre možnú spoluprácu prebehol v júli 1979, z čoho je záznam, v ktorom sa uváca. Dňa 12 1979 som predviedol styk s kandidátom na TSP poručíkom Josko Ladislavom. V pôvore poručík Josko prejavil ochotu z VKR otvorene jednať, bez okolkov informovať k dotazovaným problémom. Sám poinformoval, že ako finančný náčelník vidí, že veliteľ práporu podplukovník z vodár nesprávne uplatňuje svoju právomoc i na preplácanie cestovného. Rieši to svojským spôsobom, čo je v rozpore s predpismi. Príslušníci útvaru vykonávajú služobné cesty za použitia vodiča záložníka i s jeho súkromným motorovým vozidlom, čo však do rozkazu uvedú, že bola služobná cesta vykonaná s vozidlom vojaka z povolania a na jeho meno preplácajú úhradu za použitie súkromného motorového vozidla záložníka. Následne je zverejnený návrh na získanie Ladislava Joska ako dôverníka VKR z júla 1980, kde dôstojník kontrarozvietky uvádza, že mal s Ladislavom Joskom 7 stykov, kde nepredal EšTB poznatky lebo nepoznal záujmové osoby a neskôr bol zameriavaný na odhaľovanie trestnej činnosti v oblasti ochrany vojenskej ekonomiky. S týmto zameraním dôverník súhlasil a odovzdal dielčie poznatky, ktoré sú však známe. Ďalej sa v zázname píše, že Josko k orgánom VKR prejavuje dobrý vzťah a má snahu plniť úlohy, ktoré mu zo styku s orgánmi VKR vyplynú. Prejavuje však menšie schopnosti kontrarozviedne posudzovať javy v prostredí, v ktorom pracuje, a že momentálne nie je vhodné jeho získanie za agenta, ale navrhuje poručíka Joska získať k spolupráci s VKR ako dôverníka, kde je tu aj uvedené, aké má mať zameranie. O dva týždne neskôr bol Ladislav Josko zaradený ako dôverník kontrarozviedky. Nasleduje záznam z augusta 1980, kde sa uvádza. Dôverník teda Ladislav Josko na schôdke zdelil poznatok, že od finančného náčelníka útvaru sa dozvedel, že veliteľ útvaru dal rozkaz na brigádnickú výpomoc na družstvo o celkovom počte 70 vojakov. Finančný náčelník dostal vyučtovanie z družstva iba za 30 vojakov, kde za 40 mužov výpomoc fakturovaná nebola. Finančný náčelník to preveroval na družstve, kde mu povedali, že veliteľovi poslali 50 litrov vína, čím považujú vec za zlikvidovanú. Ďalej sa v zázname uvádza, že zápisy o výpovedi v tejto veci spracuje pán Josko aj pre OVKR a že dôverník teda Josko bol zameraný na vyľadanie skutočností, pomocou ktorých sa budú vypočúvané osoby usilovať zahladiť stopy po podvodoch v prípade brigádnických výpomocí. V zázname z konca septembra 1980 sa uvádza, že dôverník, teda Josko, je ubytovaný spoločne s nadporučíkom inžinierom Botom a že poznatky predal z vlastnej iniciatívy. V zázname podal charakteristiku inžiniera Botu, kde a s kým sa stretáva, s kým chodí piť, do akej reštaurácie, kedy sa vracia na Slobodáreň, aké vysielanie počúva, dokonca kedy bol naposledy opitý a podobne. Inžinier Bota bol preverovaný v rámci akcie Oponent, kde jeho osobu preverovali potom, čo sa stal výstrojným náčelníkom u vojenského útvaru Topolčany. Do pozornosti dávame odstavec záznamu, kde sa píše, že dôverník teda Josko bol zameraný na naviazanie bližších kontaktov s nadporučíkom Botom na Slobodárni a na zavedenie rozhovoru na súčasné aktuálne politické problémy s využitím legendy o malej informovanosti z československých zdelovacích prostriedkov za účelom overenia či nadporučík Bota nesleduje západné rozhlasové vysielanie. K tomuto si len dovolíme uviezť hypotetickú otázku. Je človek, ktorý ani z takejto úlohy nepochopí, že donáša informácie vojenskej kontrarozvietke, kompetentný zastávať verejnú funkciu. V ďalšom zázname zo septembra je písané, že dôverník teda Josko nahlásil dôstojníkovi VKR, že v mesiaci august-september bol na cvičení u vojenského útvaru Topolčany zálohový dôstojník z Nitry, ktorý sa zaujímal o rozmiestnenie podriadených útvarov a pýtal sa na ich vojskový charakter. Taktiež hlásil, že sa mal pýtať na dôvody samovraždy jedného dôstojníka Česela. Ďalej je v zázname písané, že dôverník zistí meno záložníka a zdelí ho riadiacemu orgánu a potom poznatok odstúpi k využitiu RVKRVU Nitra k hlbšej previerke osoby. V zázname je uvedené, že dôverník teda Josko zdelil poznatok z vlastnej iniciatívy. Následne dôstojník VKR nariadil hlbšiu previerku daného záložáka, počom sa zistilo, že sa jedná o inžiniera Nemca, ktorého na to preverovala STB, kde výpis tohto preverenia obsahuje aj osobná zložka Joska. V zázname z januára 81 v spise preverovanej osoby inžiniera Botu sa uvádza, že dôverník 80271 teda Josko sa zúčastnil posedenia s inžinierom Botom a doktorom Klopčekom v reštaurácii Pokrok v Topolčanoch, kde v zázname Josko uvádza obsah ich rozhovoru pri posedení. V zázname z apríla 81 dôverník teda Josko opäť podal informácie o inžinierovi Botovi, s kým sa stretáva, s kým a kedy pije a podobne. V zázname je tiež uvedené, že dôverník dostal na dobu dovolenky v poprade úlohu, aby zisťoval správy o politickej situácii v Poľsku, jej hodnotení občany z okresu poprad a k zisťovaniu stykov s poľskými občany v pohraničnej oblasti z PLR. Po návrate z dovolenky má prehlbovať kontakty s inžinierom Botom, zisťovať jeho politické názory a tak ďalej. Taktiež v zázname uvádza dôstojník VKR, že s dôverníkom náš záujem a požiadavky na neho boli znova rozobrané. Následne dochádza k preradeniu Ladislava Joska k vojenskému útvaru Trenčín a vyhodnoteniu spolupráce VKR s Joskom, kde sa uvádza, že bol v auguste 1980 preregistrovaný na dôverníka, kde bol zameraný na signalizáciu záškodníctva, sabotáží a podobne. Bol využívaný k objasňovaniu podozrivej osoby oponent inžinier Bota, ku ktorému vzhľadom k neznalosti maďarskej reči odovzdal niekoľko charakterizujúcich a spravodajsky menej zaujímavých poznatkov. Odovzdal ďalšie poznatky k záujmovým osobám vojenskej kontrarozviedky ich ohlasom. V spolupráci sa prejavil ako čestný, s dobrým vzťahom k orgánom VKR. Ďalej sa uvádza, že je plachý a menej priebojný, bez problémov však nadvezuje kontakty s osobami na svojom pracovisku. Upozorňujeme na to, že je v zázname písané, že styky s ním udržiavali kapitán Jablonický, podplukovník Levický, kapitán Marík a náčelník OVKR plukovník Skalník, ktorých osobne poznal. V zázname sa píše, styk s ním bol udržovaný konšpiratívne v služobných miestnostiach o VKR. Ďalej sa v zázname píše, že Josko bol premiestnený do Trenčína na funkciu staršieho dôstojníka skupiny a dôstojník VKR navrhuje odoslať spis dôverníka oddeleniu VKR Trenčín k ďalšiemu využitiu dôverníka. Následne v apríli 84 s ním bola ukončená spolupráca pre stratu možností pre prevelenie na vlastnú žiadosť k inému útvaru ešte v roku 1982. Zároveň sa v správe nachádza hodnotenie na poslednom pracovisku v Trenčíne, kde bol 10 mesiacov a kde mal mať nízku výslednosť práce pre obmedzené možnosti po príchode k novému útvaru a aj pre alibistický prístup k spolupráci na novom útvare. V auguste 85 je opäť záznam z návru získať Ladislava Joska ako dôverníka vojenského útvaru poprad, kde ho plánovali využiť mimo iné na odhaľovanie kanálov úniku utajovaných informácií a tak ďalej. V zázname sa píše, že po schválení budú schôdzky s ním vykonávané konšpiratívne a na schôdzkovom mieste. V zázname sa tiež píše, menovaný bol k spolupráci s VKR získaný dňa 20. augusta 1985. Následne je v spise ešte záznam z roku 86, kde Ladislav Josko nahlásil istého muža, ktorý mal z domu pozorovať vychádzajúcu techniku z kasárni. Tu sme vám zverejnili niekoľko záznamov zo spisu Ladislava Joska, ktorý je vedený od roku 1979 do 1984 a potom od 1985 do 1990. Teraz si pustíme, ako sa vyjadril v novembri 2019 starosta. pána Joska, ktorého meno je uvedené zoznamoch STB, vojenská kontrola rozsvietka a druhý najvyšší orgán STP. Záznam je od roku 1979, kríci je meno Kosoj, potom je bol na rôzne pozície, menili mu to meno na meno Antikorát, keď zistili, že už má to meno Kosoj, tak vlastne vrátili sa späť k tomu a k tomu súvežnosti so neskončili a jednoducho donášal, donášal na ľudí z vojenského prostredia informácie až do pádu a starého režimu. A teraz si urobte vlastný názor, či starosta klamal o Ladislavovi Oskovi. Starosta si stojí za svojimi vyjadreniami. Starosta uviedol, že Josko je na zoznamoch Eštébe, čo je nespochybniteľné, kde je vedený v šiestich evidenčných knihách. Uviedol, že mal krycie meno Kosoj, čo je pravda. Uviedol, že donášal informácie na ľudí z vojenského prostredia, čo si dovolil tvrdiť na základe jeho spisu, kde máme za to, že to z neho jednoznačne vyplýva. Uviedli sme záznamy, že donášal na svojich veliteľov, že sa obohacujú, donášal na svojho spolubývajúceho, kde podával informácie z jeho voľného času. Nahlásil záložáka, ktorý sa pýtal na rozmiestnenie útvaru a dôvody samovraždy jedného dôstojníka, kde následne tohto záložáka začali preverovať na STB. Zároveň odmietame tvrdenia Ladislava Joska, že sme ho označili za príslušníka VKR alebo že sme z neho urobili spolupracovníka STB. Nikdy sme sa o ňom takto nevyjadrili. Ak pán Josko tvrdí, že tieto záznamy nie sú pravdivé, nech sa obráti so žalobou na UPN a ministerstvo vnútra. Starosta svoje slová adresoval Joskovi na základe týchto záznamov, ktoré sú verejne dostupné. Považujeme pána Joska za najväčšieho udavača. Nie. Väčšina informácií, ktoré podľa spisu mal Josko odovzdať VKR, sú nepodstatného častokrát až smiešneho charakteru, kde sa človek diví, že to niekto bol ochotný hlásiť. Zároveň si však uvedomujeme, že sme neboli v jeho situácii, nevieme z akého dôvodu konal ako konal. Historik z Ústavu pro studium totalitních režimů Jan Michl, ktorý sa na VKR špecializoval, sa pro noviny 1.cz vyjadril k záznamom z kontrarozvítky. 90% těch informácií byly naprosté nicotnosti. Jedna nula donášela na jinou nulu a celkem to byly jen takové drby. Mohl se někdo v seznamech VKR ocnout opravdu nevědomě? Možné to je, ale v kategorii důvěrníků bych na to moc nesázal, říká historik a specialista na VKR Jan Michl. Vladimír Lanka v apríli 2021 zverejnil uznesenie policajného vyšetrovateľa, ktorý riešil trestné oznámenie Ladislava Joska na starostu za ohváranie v tejto veci a ktorý zamietol, že by došlo k trestnému činu ohvárania a poslal to na okresný úrad nech prešetria, či nedošlo k priestupku. V prvom rade poukazujeme na to, že toto uznesenie starosta nedostal, pretože policajt túto vec odovzdal na okresný úrad. Toto uznesenie dostal len podávateľ trestného oznámenia, takže Josko klame, keď tvrdí opak. Za ďalšie poukazujeme na to, že aj policajt vy že byk došlo k trestnému činu ohovárania Ladislava Joska v súvislosti s výrokmi o VKR. Poukazujeme tiež na to, že i keď je kategória dôverník podľa rozhodnutia ústavného súdu vedená ako kategória nevedomej spolupráce, neznamená to, že v nej neboli vedené osoby, ktoré aj vedome spolupracovali ze štébe. Toto rozhodnutie súdu vyplynulo z toho, že drvivá väčšina dôverníckých spisov bola skartovaná. Zároveň sa objavilo viacero prípadov, kde spisy neobsahovali žiadne záznamy a niektoré osoby sa ocitli na týchto zoznamoch ako dôverníci neoprávnene. Tieto osoby sa častokrát nemali ako vyjadriť k ich spolupráci ze ŠTB, keďže ich spisy už neexistovali. Aj preto ústavný súd rozhodol, že táto kategória nie je vedená ako vedomá spolupráca ze ŠTB, keďže dovtedy platil lustračný zákon, kvôli ktorému dôverníci nemohli zastávať niektoré funkcie. Preto je dôležitý osobný spis daného dôverníka. Ako dôverník VKR je vedený napríklad aj Miloš Laufer, no jeho spis bol skartovaný a preto na jeho adresu môžeme povedať len to, že je na zoznamoch. V Česku bol v roku 2008 prípad, keď traja poslanci poslaneckej snemovne v Českej republike podali žalobu na ministerstvo vnútra, že ich neoprávne nevedú ako dôverníkov kontrarozviedky, kde boli úspešní a súd rozhodol, že sú ako dôverníci vedení neprávom. Poukazujeme však na to, že u jedného z nich neexistoval spis, ktorý bol skartovaný a ďalší dvaja v spisoch nemajú žiadne záznamy okrem návrhu na získanie k spolupráci a vyhodnotenia spolupráce. V prípade pána Joska je spis pomerne zachovaný a má viacero záznamov, kde sa priamo píše, že styky s ním udržiavali viacerí dôstojníci kontrarozviedky u rôznych vojenských útvarov, ktorých mal osobne poznať. Starosta však neobvinil pána Joska, že by mal byť spolupracovníkom Eštébé. Zároveň poukazujeme na nepravdivé tvrdenia Ladislava Joska. Po mojom trestnom oznámení vyšetrovateľ vykonal záver. Josko vedome a ani nevedome nespolupracoval ze štébe. K tomuto uvádzame, že sa jedná o nezmysel pána Joska a to z viacerých dôvodov. V prvom rade v úznesení, ktoré zverejnil pán Lanka, sa žiadna takáto veta nenachádza. V úznesení je veta, ktorú sme už vysvetlili, a to, že kategória operatívnych spisov štátnej bezpečnosti s označením dôverník nie je kategória vedomej spolupráce, čo je ale diametrálne odlišná vec od toho, čo píše pán Josko. Ďalej sa jedná o nezmysel aj preto, lebo o tomto vôbec nerozhoduje policajt, ale súd. Všimnite si, ako zverejnil túto vetu, kde ju dal do úvodzoviek, čím chce budiť dojem, že sa jedná o citáciu policajta, no jedná sa o vetu, ktorú si napísal sám. Pán Josko, ukážte, kde presne túto vetu uvádza policajt. Dokonca bol starosta nedávno na výsluchu priamo u policajta, ktorý vydal toto uznesenie a ktorý sám uviedol, že sa jedná o nezmysel, keďže policajt nemá žiadnu právomoc učiť, kto spolupracoval a kto nespolupracoval s štébe. Tak ako si dali traja poslanci snemovne žalobu na ministerstvo vnútra pre neoprávnené vedenie ako dôverníkov, aj Ladislav Josko môže podať žalobu na ministerstvo vnútra Českej republiky, že ho neoprávnene vedú ako dôverníka a že záznamy z jeho spisu sú nepravdivé. Prajeme veľa šťastia, pán Josko! Ďalej vo svojom vyjadrení uvádza. A väčšieho klamára a udavača ako je starosta v obci nepoznám. Pán Josko, dovolíme si nesúhlasiť s týmto vašim vyjadrením. Ešte chceme poukázať na to, čo sa stalo nasledujúci deň po zverejnení týchto informácií o Ladislavovi Joskovi v roku 2019. Hneď na druhý deň niekto napísal list na Úrad pre ochranu osobných údajov a to v mene syna starostu, ktorom udáva manželku starostu, teda svoju matku z toho, že má porušovať zákon o ochrane osobných údajov. Tento list poslali z úradu na doplnenie až o niekoľko mesiacov neskôr, pretože nechápali, čo to má znamenať. Preto sa už nedalo zistiť, kto tento list odoslal. Myslíme si však, že je jasné, kto toto urobil a aký mal motív. Jedná sa o hlavné konanie z babelého človeka. Zopakujme si to. Vladislav Josko si prečítal zákon, ktorý nepochopil a za tri roky si nepripustil, že sa míli. Ako prvý začal robiť rozbroje v obci a na internete a jeho syn Martin v obecnom zastupiteľstve. Slavkovský futbal doviedol do terajšej situácie, kam by doviedol obec. Hrozí nám, že bude starosta, zástupca starostu a aj hlavný kontrolór z jednej rodiny. Vysvetľuje si uznesenie policajta nesprávnym spôsobom a následne útočí na starostu. Vy, ktorým sa nepáči, že sa tieto veci zverejnili, spomeňte si, ako Ladislav Josko už roky útočí na starostu a jeho rodinu. Sami zvážte, či na základe dôkazov zverejnených v tomto videu považujete Ladislava Joska za osobu kompetentnú, statočnú a morálne spôsobilú zastávať funkciu starostu obce.